Ahojte, čaute, ja sa volám Marek a som jeden z absolventov biblickej školy Gateway College tu v Nitre. Chcel som vás veľmi srdečne do toho pozvať, do tohto jednoročného štúdia, denného štúdia, kde ja som strávil svoj čas tiež so svojimi spolužiakmi. A toto denné štúdium je úžasný priestor, kde môžeš získať vedomosti o kresťanstve, o tom, ako byť lídrom v kresťanstve. Ja som to zažil tak, že som bol utvrdený viacej vo svojom povolaní, vo svojej líderskej úlohe vo chválach a v službe mladým ľuďom. Pre mňa to bol naozaj utvrdzujúci priestor, kde som to prežil, kde som to povolal a cítil som, ako Boh ku mne hovorí. A cítil som sa tam ako doma, kvôli tomu, že sme mali úžasný priestor, úžasnú atmosféru a máš tam čas s vyučujúcimi a so svojimi spolužiakmi, kde hovoríte, čo zdieľate v živote, čo zažívate v živote. A ak naozaj nevieš, čo máš so svojím životom po strednej škole alebo kedykoľvek, je to pre kohokoľvek, tak sa môžeš kľudne prihlásiť na tento jeden rok na denné štúdium, kde zažiješ podľa mňa úžasný čas s Bohom a s ľuďmi, ktorí naozaj ho chcú nasledovať a chcú žiť tento život s Bohom.